bum, bum, mŕtvoly, krv, šťanka, sračka pred parlamentom. Moji milí, vítajte na mojom komediálnom kanáli. Tak vás strašne ľúbim, vy ktorí ma podporujete. Čistá láska. Požehnanie vám tam neskôr, lebo takúto idiotinu ja musím požehnanie odložiť, lebo toto idiotinu si musíme rozobrať. To naozaj patrí na komediálny kanál. Tak pozrite tohoto idiota. Toto je niečo neuveriteľné. Srdnatý odkaz Jaša politikom. Za toto by som ich nakopal do zadku egoistov primitívnych. Poslanec Erik Ňarďaš prežíva náročné obdobie, jeho blízky je COVID pozitívny. Derie poslanecké lavice za stranu Olano. V čase koronakrízy nevie prísť niektorým kolegom z plena na meno. V súkromnom živote čelí poslanec náročnej skúške. Jeho otec totiž chytil koronavírus. Zvládne to, ale príznaky má silné. Vnútorná horúčka, štípanie svalov, silné pocity na zvracanie. Opísať zdravotné patálie otca Nariáš. Keďže Nariáša sa už korona aj priamo dotýka, s tým, čo stále veria pandemickým hoaxom, vrátane jeho kolegov, sa nemá o čom baviť. Ešte raz niekto napíše, či povie, že COVID neexistuje, nech si ma maže s priateľov. A keď vidím ešte aj v radoch politikov zľahčovanie, či dokonca pozbudzovanie k nenoseniu rúška a podobne, kopal by som ich do zadku. Egoistov, primitívnych. Odkázal im na sociálnych sieťach. Egoistom? My sme egoisti primitívni. Ty idiot. Jak si sa ty o svojho otca staral? Prečo si tvojmu otcovi, keď vieš, že koronavírus je ozaj, prečo si mu nezabezpečil takýto skafander? Ňarňaš. Idiot. Nakopať teba do zadku. Keď ťa chytím, nakopem ťa do zadku, pretože si otcovi nezabezpečil skafander. A ty chceš nás obviňovať? My, ktorí si vážime slobodu viac ako život? My nenosíme skafandre, my nenosíme rúška. Prečo? Pretože my si vážime slobodu viac ako život. Give me liberty or give me death. Ale keď ty si vážiš život svojho otca, ty si mu mal už dávno takýto skafander, jak tu Matovič má. To je Matovič v tomto skafandri. Ty si mu už mal dávno zaobstarať. A všetci ostatní. Ty sa máš starať o svojho otca, keď chceš ochrániť jeho život, a nie nás nútiť, aby sme my niečo robili pre tvojho otca. To nie je náš otec. My radšej zomrieme, než by sme mali svoju slobodu obmedzovať. Ty komediant. Aže, čo to? Jaký bezočivec. Jaký bezočivec. On by chcel kopať do zadku. No tak ty budeš nakopaný do zadku, že si sa nestaral o svojho otca. Ty ňarňaš. Ja ti dám je kopať do zadku. Nestaráš sa o svojho otca a náš budeš kopať do zadku? Okamžite mu zabezpeč. A to nielen tento ňarňaš. Vy všetci ostatní. Keď sa bojíte, keď vám je život taký vzácny, no tak choďte si zohnať skafandra a nechajte nás na pokoji. Lebo tu bude vojna. Presne ako tutok. Čo tu Patrick Henry povedal. Is life so dear? Je život tak drahý, taký milý, drahý, alebo mier tak sladký, aby bol kúpený za cenu reťazí a otroctva? Ňarňaš. Tebe je tak život drahý? Tak sa najeb do skafandru. A behaj v skafandri. Nám je sloboda drahšia ako život. Cennejšia ako život.
My radšej zomrieme, než by sme mali našu slobodu obmedziť. Presne ako toto, čo píše. Daj mi slobodu, alebo daj mi smrť. Patrick Henry. Takto sa začala americká revolúcia. Takýmito ľuďmi. A vôbec celú históriu človečenstva robili ľudia. Celý pokrok človečenstvo, ktoré spravilo, bolo robené ľuďmi, ktorí si vážili slobodu viac ako vlastný život. Ako tu Patrick Henry hovorí, give me liberty or give me death. Daj mi slobodu, alebo daj mi smrť. A keď tvojmu otcovi, alebo tebe, život tvojho otca je vzácnejší ako sloboda, no tak dobre, fajn. Najebo do takto skafandru a nám daj pokoj. Nám daj pokoj, lebo my ťa nakopeme do riti. Teraz, kedy? 12. Pozri sa, ňarňaš, kúkaj sem, ňarňaš. Pozri, ňarňaš. Čo ideme urobiť? 12. Mimoriadna správa, na Slovensku sa chystá revolúcia. Do Bratislavy môže prísť viac ako 100 000 ľudí. Zdieľajte. Ňarňaš. Čo to znamená? Že ľudia si vážia slobodu viac ako život. My nikomu nechceme siahnuť na jeho život. My nikomu nechceme siahnuť. Nech sa najebú do takýchto skafandrov, keď sa boja. Nech sa najebú do skafandrov, nech majú v skafandroch. Ale nech nás nechajú na pokoji. Aj ty si mal svojho otca najebať do skafandru a nás nechá na pokoji. A nám nie, hovorí, že nás nakupuješ do riti. My teba nakupujeme do riti za to, že si svojho otca nenajebal do skafandru. Ňarňaš vyjebali. Kurva ňarňaš. Tak on nás sa nakúpa do riti. No však počkaj. Takže, čo sa tu chystá? Národ. Máme veľkú šancu dostať Slovensko na nohy. Máme veľkú šancu vrátiť sa do svojich zamestnaní. Máme veľkú šancu prežiť. Len nesmieme povoliť a podarovať tú šancu chorému psychopatovi, ktorý patrí do kazajky. A do rúk psychiatrov. Máme poslednú šancu. Otvoriť oči a zahodiť ľahostajnosť, lenivosť a sebeckosť. A nie 100 000, ale aspoň polovica Slovenska. Dobrých ľudí sa všade veľa zmestí. 12. o 12. hodine v Bratislave. Takže vážený, ňarňaš. Počúvaj. Keď príde polovica Slovenska do Bratislavy, ty budeš tak nakopaný do rytí, že to sa ti ani nesnívalo. A všetci ostatní, ktorí miesto toho, aby sa najbali do skafandov, ničia naše životy. Tak, chceš začať kopať do ryti niekoho? No tak, be careful. Budeš prvý nakopaný do ryti. Ňarňaš. Keď vidím ešte aj v radoch politikov zľahčovanie či dokonca povzbudzovanie k nenoseniu rúška a podobne, kopal by som ich do zadku. Egoistov primitívnych. No tak jediný egoista primitívny si tu ty, keď si myslíš, že miesto toho, aby si pre vlastného otca zabezpečil skafander a ochránil jeho zdravie, ty chceš nás buzerovať. Ty chceš buzerovať nás, žiadne buzerovanie nebude. Jedine, kto tu je nakopaný do zadku, sú takí idioti ako tí, ktorí chcú buzerovať nás, pretože oni nechcú nosiť skafander. Nie. Do skafandru. Ty idiot. Ňarňaš. Ja ti dám do zadku kopať. Takže takto vidíme. No. Takže ňarňaš. Takýto idiot ňarňaš. Však počkaj, keď tuto teraz prídeme. Keď sem teraz prídeme, pridám viac ako 100 000, tak ňarňaš. Si skončil. Takže revolúcia, mimoriadna správa. Na Slovensku sa chystá revolúcia. No tak revolúcia nie je udalosť. Revolúcia nie je tak, že teraz si poviem, no 12. bude revolúcia. Tak revolúcia
nie je udalosť. A revolúcia je proces. A ten proces už ale začal. Presne, jak tu to hovorí Sun Tse. If you wait by the river long enough, the bodies of your enemies will float by. Keď čakáš dosť dlho na brehu rieky, tela tvojich nepriateľov budú plávať okolo. A ten proces revolúcie už začal dávno. Ja som začal v roku 2009. Ja som bol prvý, ktorý hovoril o nevyhnutnosti krvavej revolúcie. Už začal. Či revolúcia bude 12. o 12. hodine, neviem, ale ten proces určite sa ďalej pohne bližšie k tej revolúcii. Takže vážení a milí, vidíme sa tu, ja prídem sem robiť videjko 12. o 12. hodine do Bratislavy. Tuto to píšu, 12. Ináč, čo to je 12. To je deň predtým, na ďalší deň je 13.12. A 13.12. je deň, minulý rok, keď nás zabas, bude to do roka, do dňa, keď nás zabasli s Messie Martinkom za robenie videí. No takže dobre, však počkajte. Vy to ešte, vám to ešte bude zrátané. No. Takže toto sa tu deje s ňarňašom. Lenže, vážne, tu je ďalšia sranda. Tu je ďalšia jedna sranda. Ale počkajte. Ešte predtým, ak ideme na srandu, ešte vám musím dať požehnanie. Všetkým, ktorí si mi prispeli, ja vás strašne ľúbim. Veľmi vám ďakujem za vašu podporu. Teraz musím robiť tieto videjka, jak na bežiacom páse. Ďalšie videjko chystám teraz, takže nech sa ľuďom otvárajú oči, lebo ten konsenzus na revolúciu sa vytvára. A Matovič to bol poslaný od Pána Boha, jeho vláda. A on to tu tak dodrbe, že všetci ľudia, ktorí milujú slobodu viac ako život, sa zjednotia. A už to zjednotenie odvážnych ľudí, ktorí vždycky počas tisíciročnej histórie, písanej histórie, vždycky pohli človečenstvo dopredu. A to tak, že boli ochotní položiť vlastný život za slobodu a milióny aj položili za slobodu svoj život. My, ktorí si vážime slobodu viac ako život, my sme neporaziteľní. Pretože tí hajzli, ktorí sú proti nám, oni si vážia život viac ako slobodu. Oni sa poserú, len aby si zachránili život. My sa neposereme. My obetujeme život, aby sme vyhrali, aby sme zabezpečili slobodu. Mojim milovaným podporovateľom ste požehnaní. V mene Otca i Syna i Ducha Svätého. Amen. Nech vám Pán Boh 1000-násobne vráti, čo ste mi prispeli, a vám, ktorí ste mi ešte neprispeli, aj vám to 1000-násobne vráti, keď mi prispiejete. Dole v popise, tuto pod videom je link, tam mi môžete poslať nejak penieži a my ideme bojovať, pretože ten proces už prichádza ku koncu a moment revolúcie sa nezadržateľne blíži. A ja vidím, táto revolúcia bude úspešná, pretože už máme vyriešenie, financovanie československých légií. Tak ako československé légie založili Československo, tieto československé légie pod vedením Milana Rastislava Štefánika založili Československo. Na sile týchto légií bolo Československo založené. Teraz odznova. Ja obnovím Československé légie ako Milan Rastislav Štefánik a obnovíme Československo. Tak nech to tu len všetko dodrbu, jak to sa dodrbať dá a my vyjdeme z tohto víťazný. Československo obnovíme, všetky dlhy odhodíme
urobíme depreciation a začíname odznova bez dlhov. Takže v mene Otca i Syna i Ducha Svätého, amen, ste požehnaní. Idite v pokoji a radujte sa, pretože ste v Božej milosti. Takže tak. No, poďme si teraz pozrieť na túto idiotiu ďalšiu. Počkajte, toto musíte vidieť. No, poďme teraz na túto srandu. Ja som, ešte keď Matovičko dal Šofránko, dal túto, pani Šofránko dal na, akože jednotku na kandidátku. Ja som sa čudoval, mne to bolo čudné, prečo dal na kandidátku Šofránko. Že by, pretože ona sa volá Šofránko, že aby mal nejakú, proste, že má jak táto Elizabeth Taylor alebo Sophia Loren, proste tieto hollywoodské hviezdy, že mala meno ako nejaká hollywoodská hviezda Šofranko, že sa nevolá Šofranková, ale sa volá Šofranko. A potom Matovič si povedal, Šofranko, to bude ako nejaká hollywoodská hviezda, má také meno a daj mi na jednotku dám. A ja som špekuloval nad tým. No ale lebo mne to bolo čudné, však ja keby som bol Matovič, no tak ja by som dal ako číslo 1 pani Remiášovú. To je tej, čo jej syn zahynul v tom aute. No, to by malo pre mňa taký symbolický zmysel ako obyčajní ľudia, obyčajnú ženu, ktorá proste v živote utrpela, mala veľa trápenia, takú dať číslo 1. Lenže ona sa nevolá Remiáš, ale ona sa volá Remiášová, ová. Tak možno, že keď robil rozhodnutie, dám Šofránko na jednotku, na kandidátku, alebo Remiášovú, tak si myslela, tak Šofránko tak znie, taký Hollywood, ako herečka, ako Elizabeth Taylor. Elizabeth Taylor sa nevolá Elizabeth Taylorová, ale Elizabeth Taylor. A Šofránko sa nevolá Šofránková, ale Šofránko. Tak možno, že Matovič takto rozmýšľal. No, a ja som tuto, dneska kúkam, a počkajte, tuto si otvoríme. Poslankyňa Mária Šofránko pred parlamentnými voľbami jednotka premiéra Igora Matoviča o sebe po dlhom čase dala vedieť. Najprv si zaspomínala na obdobie spred roka, kedy ju prehovoril vstúpiť na kandidátku strany Olano. Absolvovala som niekoľkohodinový rozhovor za účasti predsedníctva a nakoniec prijala ponuku na kandidátku hnutia. Život sa potom rozbehol veľkou rýchlosťou. Bol popredkávaný množstvom rôznych stretnutí, situácií, bestied a udalostí. Spoznala som veľa dobrých, čestných a pracovitých ľudí, ale aj veľa ľudí nahnevaných, zlých, frustrovaných či klamárov. Pokračuje politička z ľudu vo svojom vyjadrení, ktoré zverejnila na sociálnej sieti. Dobre, ale stále nevieme, prečo ju vybral. Snad pani Remiášová je nejaká zlá, alebo horšia než Šofránko? Šofránko. Ja som potom klikol sem a pozeráme tutok, čo to tu píšu. Šarmantná spišiačka prijala ponuky Igora Matoviča po dlhej a zrelej úvahe. Po dlhej a zrelej úvahe? Šofránko, koho ty tu klameš? Určite, keď počula od Matoviča, že aby prišla do Olano akože za poslankyňu, jednu sekundu nerozmýšľala, nič neuvažovala, ale bola rada, skoro
možno nevyskakovala, aby to nevedeli, jak sa raduje. Ale v jednej sekunde to prijala. A nie tuto vypisuje, prijala ponuku po dlhej a zrelej úvahe. Jak mala aj nejakú nezrelú úvahu? No, pozrime si ďalší. Čo tu je? A tu je. Mama Sero si fantasticky rozumejú. Ich vzťah je kamarátsky. Dobre, tak dobre, ale stále nevieme, ako sa tam dostala na prvú túto. No, na prvé miesto. Šofranko. Na snímke zase Maria Šofranko. Tu je prvý deň v parlamente, na fotke Maria Šofranko. A potom som prišiel na to, prečo sa Maria Šofranko stala číslo 1 na kandidátke. Tu je to odhalené. Známy. Šofranko sa pozná s Matovičovcami vďaka aktivitám v obci, odkiaľ pochádza Pavlína Matovičová. Takže už vieme, prečo je Maria Šofranko na prvom mieste. Však to je kamarátka Pavlínky, manželky pána Matoviča. To nie, že čo vieš, na tom nezáleží, ale koho poznáš. A ona sa poznala s pani Pavlínkou Matovičovou. Pani Pavlínka povedala Igorkovi Matovičovi, jej manželovi, počúvaj, manželko, moja kamarátka Šofranko, tam, moja susedka, ja chcem, aby si ju dal na kandidátku a na prvé miesto, aby si ju dal. A Matovičko, pravda, že jeho manželka drží všetkého peniaze, tak on sa nebude sa hádať. Dobre, Pavlínka, dobre, dám ju na prvé miesto. Takže preto pani Šofranko išla na prvé miesto, pretože si jej to vybavila je kamarátka Pavlínka Matovičová. Takže takto sa to robí, takto sa dávajú líderky na prvé miesto. Nie takú osobu, ako je pani Remiášová, ktorá ozaj reprezentuje ozajstných týchto ozajstných obyčajných ľudí. Takých ľudí Pavlínka nepozná. Pavlínka pozná Mariu Šofranko, tak je vybavila na kandidátke prvé miesto. Takže vidíme, tajomstvo prvého miesta kandidátky je odhalené. Takže tak. Takže vidíme sa v Bratislave 12.12., to je v sobotu o 12. hodine. Tak neviem, kde to bude. Tak asi pred úradom vlády. No, však ja budem behať aj na námestie SNP, úrad vlády pozrieme, na hlavnú stanicu pozriem. Ja prídem s kamerkou a roztočíme to. Keď tam príde, ale aspoň polovica Slovenska, možno, že ľudia sa tak naserú, možno ľudia sa tak naserú, že podpalia úrad vlády. A to bude videjko, aké ešte nebolo. Takže sa tešíme na sobotu 12. o 12. hodine a nech. And let the show begin. Prídeme pred úrad vlády and let the rock and roll begin.